Dobrý deň, priatelia. Dnes výnimočne sa nebudem venovať pečeniu, ale trochu netradične matematike. Často dostávam otázku, ako prerátať množstvo prísad do väčšej alebo menšej formy, ako je v originále recepte. Pri výpočte množstva surovín je potrebné porovnať plochu formy v originále recepte s plochou, ktorú požadujeme. Preto je dôležité vyrátať plochu obidvoch foriem. Plochu obdĺžnika vyrátame tak, že stranu A vynásobíme stranou B, pričom strana A je dĺžka a strana B šírka obdĺžnikovej formy. Štvorec má všetky strany rovnaké. Plochu vypočítame tak, že stranu A vynásobíme stranou A. Pri kruhovej forme sa udáva ako rozmer priemer formy. Pre výpočet plochy budeme potrebovať polomer formy, čo je polovica priemeru. Polomer sa označuje malým písmenom R. Plochu kruhu vypočítame tak, že pi, 3,14, čo je Ludolfovo číslo, vynásobíme polomerom formy na druhú. Takže základom je vyrátať plochu obidvoch foriem. Ďalej je to už jednoduché. Plochu požadovanej formy vydelíme plochou originálnej formy. Výsledok je konštanta k, ktorou treba vynásobiť množstvo jednotlivých surovín v originálnom recepte. Uvediem aspoň dva príklady. Príklad kruhovej formy. V recepte je forma s priemerom 18 cm. Polomer R je 18 deleno 2, čo je 9 cm. R na druhu je 9 x 9, čo je 81. Plocha je 3,14 x 81, čo sa rovná 254,34 cm štvorcového. Vy máte napríklad formu s priemerom 24 cm. Polomer je 24 deleno 2, čo sa rovná 12 cm. Polomer na druhu je 12 x 12, čo sa rovná 144. Plocha je 3,14 x 144, čo sa rovná 452,16 cm štvorcového. Konštanta K je 452,16 deleno 254,34, čo sa rovná 1,78 zaokrúhlene. Keď v recepte je napríklad 90 g cukru, vy budete potrebovať 90 x 1,78, čo je 160,2 g cukru. Príklad štvorcovej formy. V recepte je forma s rozmermi 20x20 cm. Plocha je 20x20, čo sa rovná 400 cm štvorcových. Vy napríklad máte formu 26x26 cm. Plocha je 26x26, čo sa rovná 676 cm štvorcových. Konštanta K je 676 deleno 400, čo sa rovná 1,69. V recepte máte napríklad 90 g kryštálového cukru. Vy budete potrebovať 90 x 1,69, čo sa rovná 152,1 gramu. Pomocou konštanty môžeme prerátať aj množstvo prísad napríklad zo štvorcovej formy na okrúhlu, z okrúhlej na obdĺžnikovú alebo z väčšej formy na menšiu a podobne. Pri častom prerátávaní je výhodnejšie vytvoriť tabuľku v Exceli. Všetky tieto informácie sú na YouTube k dispozícii na stiahnutie pod videom alebo v titulkoch. Ak sa vám video páčilo, budem vďačná za každý like a odber. Ďakujem a nech sa vám darí.